Koho zaujímalo teplo, teplá voda, ako a kde sa vyrába, mohol sa v útorok po obede prísť pozrieť na deň otvorených dverí do kotolne Žarnovickej energetickej. Mohol, ale nikto neprišiel. Ja osobne si myslím, že o tej rekonštrukcie, ktorá v Žarnovici prebehla, neboli nejaké veľké problémy z pohľadu dodávky, či už tepla alebo teplej vody, a tým pádom tí ľudia vyzerajú byť kvázi spokojní. No a myslím si, že práve to spôsobilo to, že tá účasť bola taká, aká bola. Podľa pozvánky, ktorú dostal každý do schránky, o 16.00 sa malo konať v kultúrnom dome stretnutie občanov so zástupcami tejto firmy. Sem prišlo o niečo viac ľudí. A tak v takejto komornej atmosfére si väčšinou domoví dôverníci vydiskutovali problémy, ktoré trápia väčšinu obyvateľov. Chcel som byť informovaný o celkom ukončení tej realizácie. Doteraz na dome neboli žiadne nejaké problémy s týmto. Myslím, že ten systém je vybudovaný inteligentne. Zatiaľ to všetko funguje k spokojnosti. Bola som zvedavá, či sú nejaké zmeny, či sa niečo zmenilo. V podstate, ako sa rozúčtováva teplo. Každý sa mohol tohto zúčastniť. Boli tu podané veľmi zaujímavé informácie. My sme sa zase zaujímali o vývoj cien za teplo v budúcom roku, ale aj z dlhodobého hľadiska. Veľmi ťažké hovoriť o jednotkových cenách, lebo bohužiaľ každý rok sa trošku menia parametre pre výpočet jednotkovej ceny. To znamená, že aj keď my máme stále rovnaké náklady, respektíve naše náklady klesajú, tak jednotková cena sa podľa toho nespráva, pretože tá sa vypočítava na základe iných základných parametrov. Ale my to sa snažíme vždy prepočítať tak, že koľko budú ľudia platiť za teplo, pretože to je dôležitý parameter. Čiže v budúcom roku, keď ľudí zaujímajú jednotkové ceny, variabilná pôjde mierne dole, fixná pôjde mierne hore, ale v konečnom dôsledku, ak zoberú rovnaký objem tepla, ako zoberú v roku 2013, tak ich platba bude nižšia, než bola v roku 2013. Takýto vývoj presne bude pokračovať ďalej, pretože náklady súvisiace s investíciou, čiže splátka investície, postupne každým rokom klesá samozrejme, že tým pádom klesajú naše náklady, čo sa prejavuje potom v tých platbách našich odberateľov za teplo. Takéto stretnutia s občanmi nie sú a nebudú do budúcna ojedinelé. Už v tomto roku Národná energetická má za sebou dve takéto stretnutia, v Hnúšti a Hriňovej. Aj tam sa prejavil nezáujem obyvateľov o tepelnú problematiku. V obidvoch týchto mestách prišla v každom len okolo 30 ľudí.